Byť. To je akože dvaja ruskí na Sibíri, drevorúbači, sedeli, mali prestávku, pofajčovali, aj ten hovorí, počul si, velej vraj drevorúbač za jednu výplatu zarobí na auto. Fajčovi, kde je lej? Hovorí, 8 tisíc kilometrov východne, hovorí, v takej diere, na čo by ti auto bolo. Zarobí drevorúbač na auto.